Je tu ďalší diel série Píš, série Príroda, inteligencia a šach. Aj na jeseň treba riešiť šachové úlohy. Tak sa hneď do toho dajme. Som biely, mám dve veže, dve ľahké figúry. Super má dve veže a tiež dve ľahké figúry. Neútočí mi na nič. Superovi tiež nič nevisí. Máme tu pokročilého pešiaka. Vežu. Na tej diagonále, na hlavnej diagonále rentgenovo útočí tento strelec na kráľa. Mám výhodu dvoch strelcov, výhodu páru strelcov. Ako toto všetko využiť? Táto väža nie je krytá. Ani ďalšia väža. Zatiaľ ma nič nenapadá. Keby som vzal väžou pešiaka na D6 a super by mi ho vzal to väžou, tak mu dám potom šach a o tú väžu príde spolu s jazdcom. Čo sa stane, keď sa rozhodne to väžou niekde ustúpiť? Ale musí ustúpiť tak, aby pokryl toho jazdca. To je možné iba z pola E8, tam však mám strelca. Takže myslím, že som našiel riešenie. Nevidím tu žiadny problém, takže beriem vežou pešiaka na D6. Teraz dávam šach. Súčasne útočím aj na väžu D6 a tú väžu by som mal získať. Takže skončil som s figurou navyše, s ľahkou figurou navyše. A bol to aj doposiaľ podľa ratingu najťažší problém. Pokračujeme úlohou číslo 2. Som biely, mám väžu a pokročilého pešiaka. To je dôležité. To pravdepodobne tú partiu rozhodne. Len ako to zahrať? Na poli D pôsobí aj superová väža, takže musím ju nejako z toho stĺpca dostať, prípadne sa dostať s kráľom až ku podpore toho postúpivšieho pešiaka. Skúsim najskôr, čo by sa stalo po ťahu väža na C4. Král na G4 nepustí superového kráľa na stĺpec F. Takže keby ten král ustúpil na pole D5 alebo D4, tým by sa miešal do cesty vlastnej veži a asi na D4 by ani nemohli si tak
lebo tu bude tá väža na C4, jedine na D5. By som si mohol postaviť dámu, aj keby to malo znamenať stratu na väže. Keby však ustúpil na pole E3, tak aké by bolo moje ďalšie pokračovanie. Už by bol možný iba samovražedný šach z pola E4, ktorý by nič nepriniesol. Že by zostával iba ten postup kráľa ku veži. Ešte raz preskúmam ten ťah, veža na C4 šach. A kritický je ústup na pole E3. No, mohol by som tú väžu potom presunúť na pole C3. Čím by som ju dostal do väzby, síce by som o ňu prišiel, ale staviam si tú dámu. A dáma proti veži a pešiakovi. Nebolo by to celkom ľahké, ale rozdiel medzi hodnotou veže a dámy sú 4 body. Takže predpokladám, že by to malo stačiť. Takže šach. No. A obeta veže za postavenie dámy. Taká úloha. Číslo 2 je vyriešená. A minule som to asi zle povedal. Tie rekordy znamenajú, že momentálne mám najvyššie elo, ako som mal. Nie, že problém mal najvyššie elo, ktoré som riešil. 0 komentárov. Úloha číslo 3. Som čierny, mám dve veže, strelca, dámu. Super, má dve veže, strelca, dámu. Sme vyrovnaní. Mám napadnutú vežu na G5. Ja zas utočím na strelca na D4. Super, vlastne nemal kam tým strelcom ustúpiť. Tak sa rozhodol napadnúť mi vežu. Ak by som mu ja toho strelca vzal a on mi vzal vežu, tak nebolo by to pre neho výhodné, pretože ja by som mu v ďalšom ťahu mohol vzať túto vežu na E3 tým istým pešiakom. Takže vyzerá to tak, že si môžem dovoliť toho strelca vziať. Ešte sa pozrieme na nejaké možné medziťahy. Takže beriem mu strelca. On môže tú napadnutou vežou ísť na základný rad, ale ten mám v bezpečí. Tak ja by som v tom prípade to mojou vežou mohol ustúpiť, ktorú mi napadá super, s vežou na G5. Myslím, že mi nič nebraní v tom, aby som toho strelca vzal. No a beriem aj vežu. Takže žiadny medziťah sa nekonal. Úloha číslo 4. Som čierny. Mám väžu
a strelca, súper má vežu a jazdca. Mám pokročilého pešiaka. To môže zohrať dôležitú úlohu. Aj tento pešiak je dobrý. Ak by som sa rozhodol pre útok na kráľa, nepustí toho kráľa na pole F4 a kryje aj pole D4. Kráľ má k dispozícii iba tieto dve polia, F2 a E2. Buď útok na kráľa, alebo nejako odlákať tú vežu z pola B1. Alebo to nejako spojiť dokopy. Kráľovi nemôžem dať žiadny šach, ktorý by nebol samovražedný. Môžem dať šach z pola D3, ale to jednoducho prídem o vežu. Tohoto pešiaka voľného nemám ani krytého. Zahrať. Toho pešiaka môžem samozrejme pokryť ťahom veža na B4, ale super sa môže rozhodnúť ísť k tomu pešiakovi s kráľom a získať ho. Ja mám bielopolného pešiaka, takže toho pešiaka už nemám ako ďalej kryť a môj kráľ je pomerne ďaleko. Ten obranný ťah je jediné, čo ma zatiaľ napadá, alebo čo mi zatiaľ napadá. Takže by som dal ten obranný ťah vieža na B4. Tak super by sa vydal tomu pešiakovi, dajme tomu ťahom kráľ na D2. Keby som sa rozhodol odohnať tú vežu ťahom strelec na A2 po ťahu veža na B4, tak by tá veža musela odísť. Kráľ ešte nestihol prísť úplne pri pešiaka, je ešte len na D2. Ak by to vežou odišiel, tak si postavím dámu. Ak to vežou neodíde, príde o kvalitu. Myslím, že by to aj mohlo byť riešením. Takže veža super sa buď priblíži kráľom, alebo pôjde jazdcom na D2 s cieľom zaútočiť na toho pešiaka. Viem, že z pola D4 to nebude možné. Nevidím žiadnu chybu v mojom pláne, takže ideme kryť pešiaka a potom zaútočiť na vežu. Takže veža na B4.
Ešte teraz ma napadlo, že čo keby biely mi vzal pešiaka na e5 a potom zaútočil na toto pešiaka spola d3. Takže ja idem sem, on mi bere pešiaka, ja mu útočím na vežu. A on mi z tohto pola tiež útočí na vežu. Pravdepodobne by som musel tou dámou ustúpiť na toto pole, na pole B3. No a tak by som bol stále na tom lepšie. Takže držím sa pôvodného plánu. Veža na B4. Áno. Počítač je inteligentný. Nemením plán. Idem selcom na A2. Jazdec pôjde na D3. Ja postupím vežové jedno poličko dopredu. Môže ten záver byť ešte zaujímavý, ale nejako to nemám ako vylepšiť. Tým strancom tam jednoducho musím ísť a zabraniť ťahu jazdec na D3 nemám ako, takže idem tam so strelcom. No, našťastie sa rozhodol pre ťah veža na B2. Tu nemám nad čím váhať. No, mám nad čím váhať. Keď zoberiem tú vežu, tak mi hrozí vidlička, ale našťastie tu mám toho strelca. Pozrieme si jeden komentár. Charašo. Pokračujem úlohou číslo 5. Dúfajme, že poslednou. Mám dve veže, dve ľahké figúry. Super, má dve veže, dve ľahké figúry. Máme dámu. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Nemá krytého. No, má. Má všetky figúry pokryté. Hrozí možno vymeniť dámy. Čo tu nájdem? Čo by som mohol nejako využiť? No je možný šach jazdcom z pola E2. Len či to niečo prinesie. Bielý ustúpi kráľom na pole H1 do rohu. To by mohlo byť zaujímavé, pretože ústupom kráľa do rohu už nebude táto väža krytá. Takže nejakú taktiku. Táto dáma vlastne rentgenovo pôsobí aj na H2, takže dal by som jazdec na E2. Ústup do rohu. A teraz keby som tým jazdcom dal znovu šach, tento raz z pola G3. Už by to bol nebezpečnejší šach, pretože to vidlička utočím aj na vežu. Keby ma vzal pešiakom na F3,
To by bolo pre mňa super. Už som myslel, že dám mat vežu na Fena, ale má tu ešte jazdca. Takže to vyzerá na slepú uličku. Smola je, že aj prístupové pole na základný rad, kde je strelec. Vyzerá mať útočnejšie postavenie, ale biely má dobrú obranu. No a ešte naposledy pozriem ten ťah jazdec na E2, či to je naozaj slepá ulička. Takže šach, ústup do rohu, poťahu jazdec na G3. Ma môže biely vziať dvomi spôsobmi, dajme tomu ma zoberie tým pešiakom na H2. A nemám nič. Čo zahrať? Skúsime ešte nejaký odskok potom toho jazdca, takže najskôr pôjde sem. Potom by mohol ísť na pole do 4. No ale žiadna hrozba. Zatiaľ som bezradný. Čo keby som využil ťah veža dáma na A8? A to by bola pekná blbosť. Super by vymenil dámy a pobraný vežou by som prišiel ešte aj o vežu. Takže čo? Zatiaľ nevidím, čo by som sa mal zachytiť. Ešte by som mohol zapojiť do hry strelca ťahom strelec na D5. Získal by som pešiaka. A čo ďalej? Že by som potom obetoval toho strelca na poli G2. A opäť by nastúpil do hry ten jazdec.
že by sa blížila prehra číslo 2. Ten ťah sles na D5 by mi aj umožnil ťah dáma na A1, no ale tam nič nezískavam. No. Nejaká vidlička nič neprináša, pretože všetky figúry bieleho sú kryté. Nejaký dvojitý úder nevidím. Stále jediné čo, zaujímavé, čo som dosiaľ našiel, je ten ťah jazdec na E2, len nič neprináša. Že by som si to nejako pripravil, išiel dámov na B5 a potom odskoku získať kvalitu, že super môže zahrať obranné ťahy. Výmena dáma nič neprináša. No jedine, že tá väža jeho bude nekrytá, len černopoľného strelca nemám. Jazdec je od tej väže ďaleko. No. Čo to bude? To by ma strašne zaujímalo. Tak pešiakov mám 2, super má až 4 pešiakov. Takže keby sme to brali aj s pešiakmi, tak vlastne prehrávam o 2 pešiakov. Jedného môžem získať späť. Tým to končí. Tak. Že by som sa vzdal. Nie kliknutím na tlačidlo Dajsa, ale tým, že zahrám ťah, po ktorom neviem čo ďalej, aby toto video nebolo nekonečne dlhé.
kváham medzi tým ťahom jazdec na E2 s iluzornými hrozbami alebo strelec na C5 aspoň zisk pešiaka. No, však môžem ešte dať aj jazdec na H3. Keby ma vzal, čo ďalej? Nič. Čo nevidím, to som strašne zvedavý. Či som mal šancu tento problém vyriešiť. Opäť sa vraciam späť k tomu jazdec na E2, ústup do rohu. Obeť jazdca na poli G3. By mohla byť nakoniec predsa len zaujímavá, pretože keby ma vzal tým pešiakom, ja by som toho pešiaka mohol vzať dámou, ak by ma vzal ďalším pešiakom, tú dámu, by som mohol dať šach z pola F1, lenže on jednoducho ustúpi. Tu mám väžu. No, jedine, čo mi prípada zaujímavé, je ťah jazdec na E2, tak ho zahrám. A je to prekvapujúce aj dobre. No a teraz, či si môžem dovoliť ten ťah jazdec na G3. Prípadne obetovať hneď dámu. Zaujímavé, ako sa po jednom ťahu všetko vyjasní. Tento motív by mohol byť, takže dáma na H2. Jediná možná obrana vziať a presuniem väžu na H4. Tento jazdec kryje tieto dve polia a tu mám väžu. Tento mat sa mi zdá, že má aj nejaký názov, takže beriem pešiaka na H2. Dávam mat. A názov je Anastázia, mat Anastázia. Tento mat nastane vtedy, keď je superov král chytený na okraji šachovnice, to v našom prípade bolo na krajinom stĺpci s vežou, alebo môže to byť aj dáma. Tá veža, prípadne dáma, dávajú mat na prvom alebo poslednom rade, alebo stĺpci. V našom prípade je to stĺpec a jazdec blokuje dve ústupové polia. Toto pole, v našom prípade pole G1 a pole G3. A dôležité sú aj vlastné kamene supera. Tento pešiak blokuje toto ústupové polie. Pozrieme si na vzor tu. Tak je to v podstate to isté. Možno, že aj
Nie je to úplne to isté, ale takmer. Takže máme vežu, ktorá dáva šach. Jazdec blokuje tieto dve ústupové polia na vedľajšom stĺpci a tretie ústupové polie blokuje vlastný pešiak. Tak, neveril som tomu, ale som rád, že ma zachránila Anastázia. A tu si musím pamätať. Takže toto som videl od počiatku, ale tento ťah dáma na H2 ma napadol až keď som to uvidel priamo na šachovnici. Už mi aj budík oznamuje, že mám končiť, takže končím, menia sa aj svetelné podmienky, takže je čas vypariť sa.